Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás lekcia v časti Opakuj n-krát, veľká pravá zákruta. Využijeme tu opäť opakovanie, aby sme ušetrili aspoň jeden príkaz. Opakovať trikrát, let doprava. Doletíme na toto poličko, potom jedenkrát dopredu. No a môže nasledovať ďalšie opakovanie. 1, 2, 3, tentokrát až 4 krát. A budeme letieť doľava. Spustíme program. Bolo to. Perfect. Je čas rozlúčiť sa. Majte sa.